Drahí bratia a sestry, od určitého času sa na našich cestách, kde jazdia autá, objavili také tabule, ktoré sa volajú merače a zobrazovače rýchlosti, ktoré najčastejšie stredávame na začiatku obcí, keď za tabulou, ktorá označuje začiatok obce, je hneď automaticky znížená rýchlosť. A tieto merače a zobrazovače rýchlosti vstupujú šoférom do svedomia, namerajú im rýchlosť a ak je tá rýchlosť vyššia ako tá povolená rýchlosť, tak sa objaví taký blikajúci varovný nápis spomaľ, spomaľ, spomaľ. On sa objaví niekoľkokrát, aby to vyznelo naliehavo. Spomal, lebo keď budeš len šliapať na plyn, keď budeš len šliapať na plyn a nebudeš vedieť aj brzdiť, tak nielenže prekročíš rýchlosť, ale ohrozíš seba a ohrozíš aj druhých. Jednoducho, ten, kto je na ceste, musí vedieť, keď je to užitočné aj správne šliapať na plyn, aby šiel dostatočne rýchlo. Ale to by bolo veľmi nebezpečné, keby ten istý šofér, ten istý človek na ceste, okrem toho, že šliape na plyn, nevedel po správnej chvíli aj šliapnuť na brzdu. Boh do nás zložil také dve dimenzie, ktoré jedna od druhej sú neoddeliteľné. Aj emocionalitu, keď sa vieme rozcítiť, keď sa vieme pre niečo zapáliť, keď vieme niečím zahorieť, ale dal nám aj racionalitu, ktorá ide ruka v ruke s touto emocionalitou, ktorá nám niekedy vie povedať pozor, pozor, šliapni na plyn, spomal, rozmysli si rozumovo, či to, prečo si sa zapálil, či to, k čomu si sa rozbehol, či to, prečo si sa možno až rozvášnil, je rozumné. Jednoducho, jedno bez druhého nejde. Racionálna zložka bez emocionálnej, emocionálna bez racionálnej v človeku by vytvorila určitú nedostatočnosť a niečo, čo by mohlo byť zlé a škodlivé. Herodes v dnešnom evanjeliovom príbehu nedokázal v pravej chvíli šliapnuť na plyn. Lebo pohľad na tancujúce dievča ho rozvášnilo a šliapol poriadne na plyn, keď povedal všetko ti dám. Čo si len budeš žiadať, dám ti všetko. Hovorí Herodes, panovník, kráľ, dievčine. Všetko ti dám, čo si len budeš žiadať, aj polovicu svojho kráľovstva. My sme prečítali aj to, že Herodes počúval Jána Krstiteľa v rozpakoch, chránil ho a rád ho počúval. To znamená, Herodes už mal vnútornú skúsenosť s tým, že slova Jána Krstiteľa ho zasahujú, ho nejakým spôsobom menia, uvádzajú ho do rozpakov. To znamená, že prestáva si byť príliš istý sám sebou. A zrazu sa rozvášni a tu si mal spomenúť na to, že veď doteraz som Jána Krstiteľa chránil a mal som k tomu svoje dôvody, aj rozumové dôvody. Ale Ján Krstiteľ sa stal obeťou toho, že Herodes v tejto chvíli, keď mu čo si vnútri určite signalizovalo spomal, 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 mal pribrzdiť a nedať šialený prísľub. A tak výsledkom vášne bolo zabitie človeka. Herodes tak šľapol na plyn, tak prekročil normálnu rýchlosť, že situácia sa stala neovládateľnou a on len preto, aby niekoho neurazil, nesklamal, aby učinil zadosť očakávaniam svojho okolia, nechal sťať toho, koho rád počúval, napriek tomu, že ho uvádzal
do rozpakov. Tá dnešná situácia je samozrejme veľmi dramatická, vyšpičkovaná. Je tam priamo smrť, je tam priamo zrada, je tam priamo manipulácia zo strany ženy, ktorá si neželala hlas Jána Krstiteľa, ktorý uvádzal do rozpakov kráľa Herodesa. Ale my, keď to rozmeníme na drobné, tak nájdeme v tom prvky, ktoré sú vždy veľmi aktuálne. Totiž, aby sme vášeň, aby sme rozcítenie, aby sme emóciu vedeli zregulovať hlasom rozumu. Toto nerob, do tohto nechoď, toto bude mať veľmi vážne dôsledky, toto môže spôsobiť kolíziu, toto môže spôsobiť až smrť. Aj tie debaty o potratoch, ktoré sa dnes vedú, aj argumenty, ktoré sa niekedy predostierajú, má človek taký dojem, že je to všetko len o šliapaní na plyn, bez ohľadu na to, že to niekoho môže zabiť. Ale rozum nám hovorí, a to znovu treba zopakovať, človek nemôže rozhodovať o tom, kedy niekto už je človekom a kedy niekto ešte nie je človekom. Otvárame Pandorinu skrinku a preto rozum nám hovorí, že človek s plnou genetickou informáciou začína počatím. Vtedy začína ľudský život a bude to vždy ľudský život. Už to nebude nejaký iný ako ľudský život, ktorý sa raz môže rozvinúť, ak rodičia akceptujú svoje dieťa do zrelého, dospelého človeka, ktorý je prínosom pre spoločnosť i pre svoje bezprostredné okolie. Koľko iracionality, vášnivosti, odbrzdenosti je v niektorých argumentoch, ktoré sa snažia obhajovať potrat. Lenže ako ďaleko to môže dôjsť, aké obrátky môže nabrať takéto šliapanie na plyn s neobmedzenou rýchlosťou, s odbrzdenosťou svedomia, je nedávne rozhodnutie šéfa štátu New York, najvyššej politickej autority v štáte New York, ktorý povolil potraty až do pôrodu. Až do takejto rýchlosti, šialenej, odbrzdenej rýchlosti sa môže dostať, ak človek dostatočne skoro nezapočuje vo svojom svedomí tie slová: človeče, spomal, kam sa to rútiš, čo to podpisuješ, prečo sa to rozhoduješ. A tak si vyprosujeme aj tejto svätej omši zdravý rozum a čisté srdce, zdravé city a zdravú múdrosť, aby toto jedno s druhým spolu nás urobilo ľuďmi, ktorí budú vždy chodiť povolenou rýchlosťou. Aby sme hneď ako zbadáme ten nápis spomaľ, spomaľ, spomaľ šliapli na brzdu, lebo to je naše svedomie, ktoré nám hovorí, tadiaľto cesta nevedie, ale tadiaľto vedie. Vedie, lebo je to cesta lásky, vedie tam, kde nás čaká Pán, ktorý nás zároveň na tejto ceste aj sprevádza a chce nám pomôcť, aby sme vždy dokázali správne šliapnúť na plyn a správne pribrzdiť. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Na veky. Amen.